V poslednú oktobrovú sobotu sa Snina stala dejiskom podujatia, ktoré má v meste už svoju tradíciu. V športovej hale sa konal 14. ročník memoriálu osobnosti zápasenia v meste Snina. V minulosti známy ako memoriál Andreja Buríka. Je venovaný všetkým tým, ktorí kedysi tomuto športu venovali svoj čas a energiu. Je to spomienka na tých všetkých ľudí, ktorí sa započali s tým zápasením v tomto meste, ako v Snine, a podielali sa na tom, aby to zápasenie, tento šport ostal a je do dnešného dňa. Je to vynikajúca taká spomienka na tých bývalých pretekárov, trenérov, funkcionárov, a ja osobne sa musím poďakovať týmto chlapcom fakticky, lebo to sú aj moji odchovanci, že dokážu takto pekne takúto akciu usporiadať. Organizátori podujatia privítali hostí, športovcov i všetkých priaznivcov a podporovateľov zápasenia. V úvode ceremoniálu boli odovzdané upomienkové ceny. Za dlhoročnú podporu tohto športu si ich odnášali aj primátor mesta Snina, inžinier Štefan Milovčík, starosta susednej obce Bela nad Cirochou Ján Vajda, či Erik Cap, tréner a manažer zápasnického klubu Vyhorlad, organizátor mnohých turnajov. Športom venujeme Snine pozornosť. Dosahujú sa naozaj pekné úspechy. Zápasenie k Snine patrí už naozaj celé 10 ročia. Som veľmi rád teda, že organizátorom sa podarilo sklbiť spomienku teda na tých bývalých vynikajúcich zápasníkov, ktorí už žiaľ nie sú medzi nami, s nádejami športu a zápasenia. Andrej Burík bol všetkých chlapcov Belej idol. A teraz ako starosta obce veľmi rád podporujem túto akciu medzinárodnú na veľmi vysokej úrovni. Starosta obce, ktorý sa v školskom veku venoval zápaseniu tiež, často a rád spomína aj na ďalšie osobnosti. František Kokoš, bol to môj trenér, veľmi som si toho človeka vážil, tiež urobil pre snínske zápasenie veľa, takže skutočne vidím, že to je dobrá akcia a treba ju ďalej udržiavať a podporovať. Mien osobností snínskeho zápasenia je veľa. Medzi nimi rezonuje aj meno Františka Kováča, uznávaného majstra športu. Jeho česť a pamiatku si uctili aj kyticou kvetov venovanou jeho manželke. Fero, ja na neho zlého slova nenájdem. Bol to jeden vynikajúci človek a zápasník. Reprezentant, bol majster športu. A fakticky sme spolu trénovali, sme spolu sa stretávali stále a je nám ho ešte škoda, že odišiel. Osobne som sa poznal už s nebohým, na nešťastie, pánom Františkom Kováčom, ktorý bol, dá sa povedať, ikonou zápasenia tu na Snine. Všetci na neho spomíname len v dobrom. Súčasťou memoriálu bol aj medzinárodný turnaj v zápasení voľným štýlom. Zúčastnili sa ho zápasníci z Maďarska, Poľska, Ukrajiny, Ruska, Lotyšska, Bulharska, domáci výber i slovenské kluby. Aj v súčasnosti sa Snina hrdí mnohými úspešnými menami. U nás v Snine sú veľmi dobrí pretekári, sústredíme sa fakt vychovať reprezentantov, nesústredíme sa na nejakú kvantitu, ale na kvalitu. A tá kvalita je, lebo už aj tohto roku nás reprezentovali, či Martin Bobrík na majstrovstvách Európy do 15 rokov, či Daniel Chomaj na majstrovstvách sveta do 20 rokov, a teraz ešte bude Elbus Čertkojev do 23 rokov na majstrovstvách sveta vo Varšave, Budgošti. Čiže my fakt na tú kvalitu a nezabudnú na Bolotníka Mikolu, ktorý absolvoval Európu a majstrovstvá sveta, kde skončil na majstrovstvách sveta vlastne 9., čo je vynikajúci výsledok. Stále môžem povedať, že ma to tu najviac ťaha do tejto Sniny, takže som rád, že tá tradícia tu pokračuje naďalej. Ja si pamätám niektoré deti, ktoré zápasili, ktoré dneska už reprezentujú Slovensko a tak ďalej, čiže tá Snina mi je veľmi blízka. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.